Dobrý deň, vážené médiá. Ďakujeme, že ste prišli na dnešný tlačový briefing Združenia samosprávnych krajov Slovenska SK8, na ktorom vás budú informovať zástupcovia ŽUP. Ako prvý začne predseda Združenia SK8 Jozef Biskupič. Dobrý deň, vážené dámy a páni, milá pani županka, vicežupanka, pán vicežupan a kolegovia župani. Som rád, že dnešné rokovanie SK8 Združenia samosprávnych krajov sa uskutočnilo na pôde Trnavského samosprávneho kraja tu v Krakovanoch. Toto rokovanie malo a má pred sebou relatívne hustý program. Dôležité témy, ktoré sa nám podarilo odrokovať a prispieť k tomu, aby sme zjednotili stanoviska jednotlivých regiónov, sa budem snažiť naznačiť. Spektrum tém je široké a viac menej reprezentujú tieto témy kompetencie našich krajov, ale jedna z mohutných tém, ktorá nás všetkých spája, je reforma verejnej správy. Reforma verejnej správy z pozície samosprávnych krajov je téma, ktorú sme viackrát pripomienkovali, iniciovali a máme snahu, aby táto téma bola obsahom nového programového vyhlásenia vlády a k tomu sme prijali aj dnešné uznesenia. Máme za to, že Biela kniha, ktorá bola pripravená odchádzajúcou vládou, nebola urobená v spolupráci a v dialogu so všetkými organizáciami reprezentujúcimi samosprávu. Preto variantné riešenia, ktoré obsahuje, sme odmietli. V prijatom uznesení odmietame tento typ rokovania a chceli by sme, aby nová vláda prišla s partnerským dialogom, so spoluprácou a so zainteresovaním názorov, ktoré majú všetky tri združenia. Združenie miest a obcí Slovenska, Únia miest aj SK8. K tejto téme so Združením miest a obcí Slovenska máme podpísané memorandum o vzájomnej spolupráci a na základe aj toho dnešného uznesenia budeme iniciovať stretnutie so zostavovateľom programového vyhlásenia vlády, aby sa táto téma doňho dostala. Oblasť školstva, cestnej infraštruktúry alebo inovácie v regiónoch sú ďalšie témy, ktoré sme prebrali. Doplním, že sme sa zhodli, že ambíciou zástupcov SK8 je, aby politické rozhodnutia boli v súlade s potrebami a očakávaniami obyvateľov a regionálnej správy. Je podstatné, aby sme teda v novom volebnom období naštartovali spoluprácu so zástupcami štátu a s tými, ktorí na centrálnej úrovni zostavili novú vládu. Máme za sebou rokovania, ktoré v predvolebnom období sme mali s 11 politickými stranami. Priamo podpísané memoranda boli s 9 stranami z nich. Dve podpísali politické vyjadrenie o ambícii spolupracovať. Verím tomu, že partnerský dialog môže nastať. Myslím, že viacero prierezových tém na linke obec, mesto, kraj, štát sme dnes prebrali. Kolegovia sa vyjadria k podrobnostiam. Poslednú vec, ktorú by som rád ako predseda SK8 adresoval novo vzniknutej vláde, je, že by sme sa radi stretli na úrovni premiéra a predsedu parlamentu v období, kedy budú vlastne stanovené základné pravidlá a spôsob fungovania týchto dvoch orgánov. Už by som mohol povedať, že pôjde o tradičné stretnutie. Viem, že za predchádzajúcom období na úrovni predsedu parlamentu to bolo prvé stretnutie s premiérom. Máme ambíciu sa stretávať minimálne dvakrát do roka. Je to dlhodobá ambícia SK8. Verím tomu, že sa toto volebné obdobie podarí naplniť. K podrobnostiam sa vyjadria ďalší kolegovia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za slovo. Viete, že včera vznikol nový parlament na nové volebné obdobie. Takisto zasadala prvýkrát nová vláda Slovenskej republiky a toto dnešné stretnutie a
Najhlavnejší bod teda bolo, čo ďalej s reformou verejnej správy, respektíve ako má spolupracovať SK8, samosprávne kraje a mesta a obce s vládou. Najbližšie dni, viete, že do 30 dní má byť predložené programové vyhlásenie vlády do parlamentu, či vláda získa dôveru alebo nezíska dôveru. A my chceme tieto najbližšie dni využiť práve na to, aby sme do toho programového vyhlásenia vlády zapracovali tie veci, ktoré sa týkajú samosprávnych krajov, ale určite aj miest a obcí. Nebolo tomu zvykom, že teda doteraz, že bola samospráva partnerom tejto vlády a tie zákony, ktoré sa prijímali ad hoc v parlamente, tak mali naozaj veľmi zlé dopady na rozpočty jednotlivých samospráv. A my chceme od novej vlády ale ukotviť to aj do programového vyhlásenia vlády, že chceme byť partnerom. Chceme mať nejaké také možno právo veta, keď sa budú prijímať zákony a nová legislatíva v parlamente, ktorá bude mať dopad nielen finančný na samosprávy, ale určite aj kompetenčný, aby sme boli pri tom. Aby sme toto všetko mohli odkomunikovať, pretože tie zmeny, ktoré možno prídu v budúcnosti a budú sa týkať života obyvateľov celej krajiny a kompetencie, ktoré spravujú jednotlivé samosprávne kraje, ale aj mesta a obce, tak nebudú jednoduché a k tomu musíme si naozaj sadnúť, pozrieť si, či to bude výhodné pre tých obyvateľov, či tie služby budú lepšie, na lepšej úrovni poskytované, keď to pôjde dole smerom na samosprávy, koľko to bude stáť tento štát. A to sú všetko veci, ktoré musíme robiť naozaj v spoločnom dialogu. Našou úlohou bude čo najviac tých bodov, ktoré sme pripravili ešte pred voľbami, alebo počas volieb, je ich 24, aby čo najviac sa ich dostalo do programového vyhlásenia vlády, spoločne aj so ZMOS-om, respektíve z Úniou miest Slovenska. Čiže budú to kompetenčné veci, určite to budú veci, vzťahové veci, teda myslím medzi vládou a samosprávnymi krajmi a mestami a obciami. Potom to budú finančné náležitosti, pretože ak chceme niečo meniť, tak sa na to musíme aj finančne pozrieť. A myslím si, že aj vláda sa bude pozerať na to tak, že ak majú nejaké kompetencie na samosprávy, tak to musí byť možno fiškálne neutrálne, aby sa to nestalo veľa finančných prostriedkov, ale na konci dňa musíme vidieť naozaj toho spokojného občana. Posledná vec, ktorú chceme požiadať vládu a slúbili nám to všetky strany a vrátane teda tých koaličných strán, ktoré urobili vládu, že viac finančných prostriedkov z eurofondov pôjde na samosprávy. Takže našou ambíciou je v roku 2024 dať čo najväčší objem finančných prostriedkov, ja si myslím, že to bude niekoľko stoviek miliónov, aby išlo z centrálnej vlády, z tých dopytov orientovaných víziev na samosprávy, aby si mesta, obce a samosprávne kraje rozhodli najlepšie, podľa najlepšieho vedomia a svedomia, kde tieto finančné prostriedky v tých regiónoch budú investované. A keď sa pozrieme na okolité krajiny, stačí V4, tak naozaj napríklad Poľsko má 44% eurofondov, si rozhodujú samosprávy sami, čiže mesta, obce a tam sú tuším gminy. Takže tam sme sa chceli niekde dostať, chceme viac tých finančných prostriedkov pre samosprávu. Toto bolo asi jedno z tých najdôležitejších rokovaní dnes a chcem poďakovať kolegom za to, že sme to dnes takto schválili a pripravíme v budúci týždeň podklady do tej časti programového vyhlásenia vlády, ktoré sa týkajú samosprávnych krajov. Ďakujem pekne, aby som sa vyjadril ku oblasti inovácií, ktorá bola spomenutá. Máme v podstate na Slovensku taký stav, že oblasť inovácií na úrovni vlády alebo na národnej úrovni riešia 3 ministerstvá a ešte aj úrad vlády, čiže 4 ústredné štátne orgány. Nie je celkom jasné, kde je tá hranica, ktoré ministerstvo rieši ktorú časť, alebo úrad vlády, ktorý rieši ktorú časť. A v podstate podľa zákona vyššie územné celky tvoria aj regionálnu inovačnú stratégiu a sú teda akýmisi garantami tých inovácií. Hovorím to preto, aby sme si uvedomili v stave, v akom sa nachádzame. Momentálne ten potenciál nie je na Slovensku využívaný tak, ako by mal byť, teda
inovácie a inovácie majú priamy dopad na tvorbu pracovných miest s pridanou hodnotou, na tvorbu nových firiem, lokálnych firiem v regiónoch, inovatívnych firiem, majú priamy dopad na zastavenie odlivu mozgov do zahraničia a teda aj regionálny rozvoj, čiže je to téma, ktorá je najbližšie tej strednej úrovni riadenia, čiže samosprávnym krajom. Preto, keďže vieme, ako to prebieha, my máme nejaké skúsenosti z minulého obdobia, ako tie diskusie prebiehali na úrovni rôznych ministerstiev, budeme veľmi radi, aby sme s novou vládou nadviazali témy v tejto oblasti a pokračovali v nich. A jednoducho, aby sme túto oblasť pozdvihli, preto sme dneska založili v podstate novú sekciu inovácií na úrovni teda SK8. No a naozaj budeme robiť všetko preto, aby sme, dajme tomu, v tom strednodobom horizonte, teda do 5 rokov, aj videli v jednotlivých samosprávnych krajoch výsledky, čo sa týka aj inovačných centier, teda budovania inovačných centier, aj výsledky z titulu regionálnej inovačnej stratégie, ktorú má každý kraj prijatú, a aby na to boli aj reálne nástroje, ktoré by využili ten potenciál v rámci celého Slovenska, ktorý tu máme. Čiže som veľmi rád, že sme sa pohli v tejto téme a budeme radi, keď budeme môcť informovať v blízkej budúcnosti o výsledkoch. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy a páni. Okrem teda tých dôležitých tém, ktoré kolegovia spomenuli, myslím, že najdôležitejšie je naozaj dokončenie reformy verejnej správy. Bavili sme sa aj o školských zákonoch alebo o problémoch, ktoré sa týkajú duálneho vzdelávania. Prioritne snaha alebo hľadáme motiváciu, ako čo najviac zamestnávateľov malých a stredných zapojiť do procesu duálneho vzdelávania. To bola jedna skupina problémov, ktoré sme riešili, takže hľadáme motivačné nástroje, ktoré by vedeli pomôcť vyššiemu zapojeniu aj zamestnávateľov, aj vo forme rôznych stimulov. Druhá oblasť bola téma, ktorá sa týkala vytvorenia pozície koordinátorov duálneho vzdelávania. A rovnako sme sa zaoberali, alebo otvorili sme diskusiu k možnostiam zmeny zriaďovateľa v prípadoch, na ktoré zákon dodnes nepamätá. Toto bola oblasť školstva. A možno by som spomenula aj stretnutie so zástupcami občianskeho združenia Ochraňma. Toto občianske združenie pôsobí na Slovensku už nejaký čas. Mali sme stretnutie aj u nás v Žilinskom samosprávnom kraji so zástupcami občianskeho združenia Ochraňma. Možno, že tá téma, ktorej sa venujú, je dlhodobo málo pretraktovaná aj v rámci Slovenska. Páni, ktorí sú v tomto občianskom združeniu, sa venujú hlavne ochrane mládeže pred rôznymi negatívnymi vplyvmi na internete, hlavne čo sa týka detskej pornografie a iných trestných činov, ktoré sa šíria práve cez sociálne siete. Teda hľadáme prieniky, ako budeme vedieť všetky samosprávne kraje spolupracovať nielen v rámci tohto združenia, ale aj v rámci ostatných orgánov, ktoré sú v našej verejnej a štátnej správe. Je to naozaj oblasť, ktorá býva podceňovaná. Preto sme aj ponúkli možnosť podpísania memoranda so všetkými samosprávnymi krajmi, ktoré budeme teda precizovať, a verím, že na najbližšom stretnutí samosprávnych krajov bude toto memorandum aj podpísané. Ďakujem. Nech sa páči, ak máte otázky, vážení novinári. Ja by som sa, ak teda sa domáci pán župan nenahneval, ja by som sa suseda spýtal pána Bašku. Vy ste spomínali ten presun eurofondov na samosprávy, že či je to v súlade aj s politikou strany, ktorú teda poznáte asi najlepšie. Rok 2024 je rokom, kedy je presne polovica programovacieho obdobia 21-27, a vtedy je možné robiť zmeny v jednotlivých politických cieľoch. A tieto požiadavky si zadefinujeme my ako samosprávne kraje a určite aj mesta a obce, kde z tých politických cieľov by chceli získať tieto finančné zdroje.
a my budeme veľmi radi, ak niekoľko tých stoviek miliónov eur sa presunie teda na samosprávy. Hovorili sme o tom aj pred voľbami, viaceré politické strany, a zopakujem to znova, teda tie, ktoré tvoria koalíciu s týmto presunom finančných prostriedkov na nižšie úrovne riadenia krajiny súhlasia. Takže ten rok 2024 bude na to, aby sme získali viac finančných prostriedkov z eurofondov z tohto programovacieho obdobia, pretože polovica, Európska komisia to dovoluje a ja pevne verím, že tie samosprávy dokážu lepšie čerpať finančné prostriedky ako centrálne štát. Veľakrát sa to v minulosti ukázalo a myslím si, že my sme určite samosprávne kraje pripravené tieto finančné prostriedky dobre vyčerpať, dobre a efektívne umiestniť v jednotlivých regiónoch. Michal Bujna, televízia Markíza, môžem vás poprosiť, či sa prebehol, neviem, kto sa vyjadri za vás, ale predpokladám, že ste asi riešili tú tému ohľadne šoférov sadiek, ktoré financujete, alebo s ktorými máte podpísané zmluvy, tak chcel by som vedieť, ako ste v globále všetci, ako ste sa dohodli, či tam vidíte nejaké východisko z tejto situácie s tým nedostatkom, alebo teda, ako ste postupili v tejto veci, lebo je to problém celoslovenský. Zväz autobusových dopravcov dnes sa zúčastnil rokovania SK8 a predstavili nám problém, ktorý vo verejnej doprave je. To znamená, že vplyvom legislatívy, ktorá umožňuje teraz to, čo my nazývame kumulatívny odchod do dôchodku, predčasný odchod do dôchodku, tak hrozí výpadok šoférov vo verejnej autobusovej doprave približne v počte zhruba 200 šoférov na celé Slovensko. Prerokovali sme 3 možnosti, v rámci ktorých môže štát pomôcť, lebo skutočne je to dopad štátnej legislatívy na aktuálnu situáciu dopravcov. Jedna možnosť, ktorú aj my ako SK8 budeme rokovať na úrovni Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, je umožniť súbeh predčasného odchodu do dôchodku s tým, aby ten daný človek mohol ďalej pokračovať v práci, ak splní podmienky, že samozrejme 40 rokov odpracoval. To by bola jedna možnosť, akým dokážeme nejakým spôsobom minimalizovať ten dopad tejto legislatívy. Druhá možnosť je taká dlhodobá, perspektívna, kde sme pripravení spolupracovať so Zväzom autobusových dopravcov, a to je, aby sme vytvárali duálny systém vzdelávania pre šoférov na našich školách. To znamená, že aby už počas stredoškolského štúdia vznikala väzba a vzťah medzi dopravcami a aby kontinuálne títo absolventi našich škôl prechádzali do týchto stavov šoférov do jednotlivých spoločností, ale to nie je niečo, čo by bezprostredne vyriešilo situáciu dnes, respektíve tento rok. A tretia vec, o ktorej taktiež budeme rokovať, ale tentokrát na ministerstve vnútra, sa týka zjednodušeného povoľovacieho procesu pre zahraničných šoférov. To znamená, že ak sú na našom území ľudia, ktorí nemajú naše občianstvo, tak aby mali čo najjednoduchšie podmienky k tomu, aby sa mohli stať šoférmi verejnej dopravy. Všetky tieto 3 veci my ako samosprávne kraje otvoríme s predstaviteľmi vlády a budeme tí mediátori v tom, aby tento problém bol čo najmenší a nedotkol sa obyvateľov v našich krajoch. Mediátori až lobisti. Vrátim sa možno ešte k tomu bodu číslo 1, kde ste hovorili, že tí šoféry, ktorí odídu do predčasného dôchodku, by mohli pokračovať súbežne teda s tým poberaním toho predčasného dôchodku. Terminále horí, to všetko je do konca tohto mesiaca. Potom od 1. novembra vlastne už nemáte tých šoférov. Tá situácia horí. Čiže my si to uvedomujeme. V tejto fáze, že čo? My si to uvedomujeme. Ja len zrekapitulujem to, čo vlastne povedal aj kolega Baška, čo najmä všetkým zjavné. Vláda bola menovaná včera. Doteraz sme toho partnera nemali, pretože úradnícka vláda mala absolútne zviazané ruky. To znamená, že hneď, keď to situácia povolí, bude to prvá téma, ktorú otvoríme, pretože uvedomujeme si to, čo aj vy hovoríte, tá situácia skutočne horí. To znamená, že zatiaľ je v hre aj niečo také, ako sa stalo v Trenčíne, že obmedzili niektoré spoje, zrušili dočasne? To je otázka na jednotlivé kraje. Za Banskobystrický samosprávny kraj môžem povedať, že tú informáciu od dopravcov máme a zatiaľ nie je kritická, nie sú ohrozené výpadky v jednotlivých spojoch, ale skutočne je to individuálne kraj od kraju a ja dám priestor kolegom.
Aby sme zbytočne nestrašili, je pravda, že situácia, ktorá nastane do konca tohoto mesiaca, bude číslo, ktoré môže v nejakých dvojmesačných horizontoch, čiže bude fungovať aj nejaké čas odstupného alebo teda výpovedných lehôd. Čiže máme na to možné legislatívne riešenie ako keby 2 mesiace. To si uvedomujeme, čiže neplatí koniec mesiaca. Na konci mesiaca sa dozvieme, aký veľký problém hrozí. Čiže koľko ich môže byť. Na teraz je ten odhad 200 šoférov a preto budeme sa snažiť iniciovať to, aby sa legislatíva zmenila. Tá legislatíva, ak bude zmenená do konca roka, vlastne môže pomôcť sanovať problém, pretože vytvoríme predpoklady, aby sa dopravcovia mohli s konkrétnymi šoférmi v bežiacich výpovedných lehotách dohodnúť, že nemusí odchádzať, alebo teda keď si požiadalo predčasný dôchodok, môže aj zostávať pracovať, lebo legislatíva sa zmení a jednoducho to umožní. Takže na teraz nie je toho času veľa, ale nie je to úplne ako keby deadline koncom oktobra. Verím tomu, že sa nám podarí to rokovanie iniciovať a ak nájdeme spoločné riešenie na ministerstve sociálnych vecí, tak vás budeme informovať. No ten deadline som myslel, že tam je vlastne daný termín, kedy sa dozviete počty odchodov presne. Tak. Ja si dovolím zareagovať, možno, že konkrétne za náš región máme 2 dopravcov, obidva nás listom oslovili a povedali nám aj k 1. novembru, ako to bude vyzerať s možnosťami. Pripravujeme sa naozaj na kritický scenár, kedy budeme nútení obmedziť dopravu a samozrejme verím, že tak ako sa každá dopravná spoločnosť pripravuje na to, my budeme robiť hlavne naozaj tie všetky iniciatívy, ktoré budú súvisieť s ďalšími krokmi, ale musíme byť všetci pripravení aj úpravou cestovných poriadkov na ten najhorší scenár a budeme sa len tešiť z toho, ak sa nenaplní. Ďakujem. Ja som aj chcela, ak si správne pamätám, bola v pozvánke aj cena regiónov. Či ste sa o tom bavili teda? Z hľadiska tém, ktoré sme prebrali na úvode všetkých krajov, prijali sme stanovy a akýsi manuál na to, že máme ambíciu ako združenie SK8 v nasledujúcom roku začať s tradíciou alebo pokračovať po pilotnom ročníku, kedy sme už raz ocenili našich zdravotníkov, pokračovať v tejto tradícii a prijali sme teda stanovy o budúcich rozhodnutiach ohľadom udeľovania cien za nazvem to tak všeobecne regionálny rozvoj. Stanovili sme konkrétnych 8 kategórií. Zväčša kryjú kompetencie, ktoré zastupujú samosprávne kraje v oblasti školstva, oblasti sociálnych vecí, ale aj mimoriadnych prínosov pre spoločnosť, alebo tak ako to pri oceňovaní býva celoživotnom diele. Takže budeme mať ambíciu vytvoriť na území jednotlivých krajov celoslovenské ocenenie, kde budú zúčastnení všetkých 8 krajov v oblastiach, ktoré samosprávne kraje reprezentujú. To bola jedna téma a druhá, nedá mi, viem, že tým kultúrnym témam sa venuje málo pozornosti, ale som veľmi hrdý, že aj na základe iniciácie z Trenčianskeho kraja sme odrokovali tému ohľadom možnej podpory vznikajúceho filmového diela o generálovi Golianovi. Verím tomu, že sa podarí nájsť dostatočné finančné zdroje aj v koprodukcii s nemeckými, českými a slovenskými partnermi a samosprávne kraje rovnako prispejú k tomu, aby toto dielo vzniklo. Keďže budeme mať 80. výročie Slovenského národného povstania budúci rok a rovnako aj 80. výročie, ten nasledujúci rok, 25. ukončenia druhej svetovej vojny. Generál Golian, tak ako tu dnes tvorcovia povedali, je osobnosť, ktorá si tento film zaslúži. Myslím si, že spoločnosť má mať tento typ zachovania pamäti a som veľmi rád, že priamo na rokovaní viacero krajov vyjadrilo priamo možnú podporu, ktorú budeme adresovať tvorcom tohoto filmu v nasledujúcom budúcom roku. Nech sa páči.
Len jednu vec k filmu Golian. Keď môže audiovizuálny fond dať takmer 500 000 eur na financovanie komerčného filmu o Černákovi, tak ja pevne verím, že štát nájde verejné zdroje aj na financovanie takéto nádherného filmu o Golianovi, ktorý si to určite zaslúži. Ešte k tým sadkám od pondelka vlastne v Trenčianskom kraji sadka Trenčín zrušila niektoré spoje, je to asi 11 liniek. Väčšinou boli vyberané tie linky, ktoré majú svoju náhradu alebo paralelne o pár minút idú ďalšie spoje. A bude to trvať teraz na jeseň a do predčasného starobného dôchodku má z obidvoch sadiek Trenčín aj Prievidza odísť 42 zamestnancov. Ja pevne verím, že budúci rok to bude oveľa menej, pretože keď si to teraz rátali, tak teraz majú najlepší dôvod odísť do toho predčasného dôchodku a budúci rok to už tak nebude. Do klasického starobného dôchodku odídu asi 3 vodiči za obidve sádky. Takže najviac je do tohto predčasného starobného dôchodku a ja pevne verím, že sa to po novom roku celé zastabilizuje. Sacinánková, Slovenský rozhlas, pán predseda, ja som sa chcela opýtať, spomínali ste v úvode, že ste sa venovali aj reforme verejnej správy, alebo že ste odmietli ten návrh, ktorý už teda bol prezentovaný. A máte aj nejakú predstavu, že ako by teda tá reforma mala vyzerať, alebo dohodli ste sa na niečom, pretože veľa sa hovorilo aj o tom, že štátna správa bujne, že by sa mali napríklad tie okresné úrady sa o nich rokovať alebo niečo podobné. Dohodli sme sa v zásade na 3 veciach. V odmietnutí Bielej knihy sme odmietli tú variantnú časť, aby sme už konečne prestali tu stavať nejaké vzdušné zámky a rozprávať o tom, že sa budú rušiť samosprávne kraje alebo sa bude pristupovať nejakými variantnými riešeniami. My odmietame to, aby sa vôbec uvažovalo o tom, že druhá úroveň samosprávy má byť zrušená, pretože ukázala svoje opodstatnenie, nepotrebujeme vymýšľať opäť koleso, poučme sa z iných krajín. Teraz som nedávno rozprával s kolegom, alebo teda s pánom veľvyslancom z Cypru, ktorý dokonca hovoril o tom, že implementujú tzv. Slovenský model, zriadili 5 krajov, doteraz to mali ako keby nominované v 5 regiónoch z centrálnej vlády, rozhodli sa to tu zmeniť a po 19-ročnom úsilí odštartovali svoju reformu verejnej správy, kde budú mať napriamo volených u nás predsedov, u nich guvernérov. Myslím si, že druhá úroveň samosprávy je dôležitá, ukázala svoje opodstatnenie a rozprávajme sa o tom, akým spôsobom ju kompetenčne vystúžiť a akým spôsobom ju financovať. Toto bude základný obsah toho, čo chceme dostať do programového vyhlásenia vlády. Nikto z nás, ktorí tu teraz stojíme, sa netajíme tým, že by sme radi išli po reforme a po príklade z Českej republiky a keď by sa nám podarilo presvedčiť vládu a ľudí, ktorí budú, predpokladám, na ministerstve vnútra o tom rozhodovať, že pôjdeme metódou zrušenia okresných úradov alebo úpravy fungovania regionálnej štátnej správy, dostaneme viacej kompetencií a tie kompetencie kryté aj finančnými zdrojmi, tak budeme mať riešenie, čo by mohli začať realizovať politici a političky súčasnej vládnej koalície. Toto je dlhodobá snaha SK8 a myslím, že poslednú vec, ktorú poviem, poverili sme, myslím, že v máji tohto roku na manažovanie tejto témy Bratislavský samosprávny kraj vedie sekciu, ktorá by mala pripraviť návrh reformy verejnej správy z pohľadu samosprávnych krajov. Tento materiál vám takisto predstavíme a chceli by sme s ním potom argumentovať aj na fórach, ktoré vytvorí nová nastupujúca vláda. Ďakujem. Ďakujeme. Ak už nie sú žiadne otázky, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli, aj vám, zástupcovia samosprávnych krajov.